Drahí priatelia, dnešná prednáška bude na tému rozlišovanie duchov u svätého Ignáca z Loyoly. Skôr ako prídem k samotnému rozlišovaniu duchov, a to sú dve sady pravidiel, pravidlá pre prvý týždeň duchovných cvičení a pre druhý týždeň duchovných cvičení, sa zastavím pri úplne takej základnej metóde sebareflexie, a to je spytovanie svedomia podľa metódy svätého Ignáca z Loyoly. Spytovanie svedomia podľa Ignáca je zostavené z piatich bodov. Prvý bod je ďakovať Bohu nášmu Pánovi za prijaté dobrodenia. Toto je úplne základný bod spytovania svedomia. Je to dôležité, aby sme si uvedomili, že za to obdobie, za ktoré si ideme vykonať spytovanie svedomia, povedzme mesiac, alebo možno od samého narodenia, sme boli až do tejto chvíle, keď si robíme spytovanie svedomia, obdarení obrovským množstvom darov poslov Božej lásky. Keby sme si zobrali, povedzme, len od narodenia prvý rok nášho života, koľkokrát nám mamička vymenila plienky? Koľko tých plienok s láskou oprala a ožehlila? Bol by to aj možno vagón plienok. A to bola len táto drobnosť. Koľko mliečka, potom kašičiek, koľkokrát k nám v noci vstala, koľkokrát nás poboskala, koľkokrát sa s nami pomazlila. A tak by sme mohli ísť rád radom z roka na rok a všímať si, koľkými dobrodeniami lásky od svojich rodičov, potom od ďalších a ďalších ľudí sme boli zahrnutí. A tak by sme prišli k takému momentu, že naozaj to je nadmiera lásky, ktorou som ja zahrnutý. A toto je dôležitý moment spytovania svedomia. Nie rovno skočiť k našim previneniam, ale najprv si uvedomiť, že ja som milovaným Božím dieťaťom a toto som mohol zakúsiť aj v tomto období, za ktoré si robím spytovanie svedomia. Druhý bod, tak ako vždy pri každej ignáciánskej modlitbe alebo cvičení, prosiť o milosť toho, čo chcem. Tuto bude poznať hriechy a ich odstrániť. My vlastnými schopnosťami to nie sme schopní. Boh poslal svojho jednorodeného syna, aby nás spasil, aby nás oslobodil od našich hriechov. My sa, ako barón prášil, nevytrhneme závlasy z našich hriechov. Potrebujeme Božiu milosť, aby nás Boh spasil a zachránil. Teda prosiť o milosť, poznať hriechy a s pomocou milosti tieto hriechy odstrániť. A teraz v tomto svetle, ktoré sa zažiarilo našim ďakovaním za množstvo udelených milostí a prejavov Božej lásky priamo a sprostredkovanie cez rozličné udalosti a ľudí, vyžadovať od duše počet, počínajúc od hodiny vstávania do prítomného spytovania, z hodiny na hodinu alebo z času na čas. A to najprv o myšlienkach, potom o slovách a napokon o skutkoch. Prečo najprv o myšlienkach? Ako hovorí Božie slovo, lebo zo srdca vychádzajú zlé myšlienky,
vraždy, cudzoložstva, smilstva, krádeže, krivé svedectvá, rúhanie. Teda, ako som ja zmýšľal? Čo mnou hýbalo? Aké túžby? A to z hodiny na hodinu. Ignác tu myslí o večernom spytovaní svedomia, ale možno to aplikovať aj na dlhšie obdobie, lebo toto je koreň vlastne nášho konania. To, ako my zmýšľame, ako my zmýšľame o sebe, o druhých ľuďoch, ako zmýšľame o tých najbližších. Je to akoby to najhlbšie poschodie našej osobnosti, v ktorom sa to všetko kvasí, pretavuje, ale z ktorého aj všetko vychádza. Z toho potom vychádzajú naše slová. Tie slová bývajú už aj korigované, ale treba si všimnúť najmä slová, ktoré boli spontánne. Že to z nás, tak povediac, vyhrklo. Tieto slová veľmi hovoria o stave nášho vnútra. Bez toho, že by sme ich nejako boli korigovali, filtrovali, oni vlastne zjavujú toto zmýšľanie. A napokon sú to skutky. Skutky, ku ktorým nás to vnútorné zmýšľanie viedlo. Toto sú tri vrstvy toho spytovania svedomia. Ak si dobre rozsvietíme svetlo v našej duši, svetlo Božej milosti a lásky, ktorou sme boli preniknutí, vidíme veľmi dobre, v čom sme neodpovedali adekvátne na toľkú lásku. To je asi tak, ako keď v miestnosti nie je poupratované a zasvietíme sviečku. Takmer nič z toho neporiadku nevidíme. Ale keď sa nám podarí zažnúť normálnu lampu, vidíme, že je tam všeličo v neporiadku. A keď do tej izby zasvietí lúč slnečného svetla, takého ostrého svetla, ešte aj ten prach vo vzduchu vidíme, ako sa chveje, aj keď je tam povysávané v tej izbe, aj keď je poutieraný prach, predsa v tom vzduchu je ešte stále nejaký prášok. A tak od tohoto závisí aj hĺbka nášho spytovania svedomia. Práve od tej prípravy, ako sme rozsvietili to svetlo, ktoré k nám prichádza od Boha cez prejavy jeho lásky, priamo alebo sprostredkovanie cez ľudí alebo udalosti. Ak sme toto nerozsvietili, potom často aj veľké chyby alebo veľké hriechy sa človekovi nezdajú veľké, lebo poriadne nevidí. Na to, aby sme dobre videli, potrebujeme svetlo. A toto je vlastne to, čo nám pomôže pochopiť aj dokonalú ľútosť. Keď sme prijali toľkú lásku a my prídeme k tomu, že sme na túto lásku odpovedali neláskou, to nás zabolí. Keď sme milovanému človekovi, ktorého máme veľmi radi, čo len odvrkli, miesto toho, aby sme mu trpezlivo odpovedali, už to je hriech. Už to cítime, že to tak nemalo byť. A to nás bolí. To je niečo také, ako som tam zacitoval z Lukášovho evanjelia, keď Peter bol záprel pána Ježiša, vtedy sa pán obrátil a pozrel sa na Petra.
A Peter sa rozpamätal na Pánovo slovo, ako mu povedal, skôr ako dnes kohút zaspieva, tri razy ma zaprieš. Vyšiel von a horko sa rozplakal. Peter miloval Ježiša. A nikdy si nemyslel, že on by ho mohol zaprieť. Dokonca aj presviečal Ježiša a ostatných apoštolov, keby ho všetci zapreli, ja ťa nezapriem. A toto sa mu stalo. A Ježiš sa na neho pozrel. Ježiš mu umožnil vidieť sa takého, aký je. Vidieť to, že Ježiš ho miluje. Od samého začiatku, ako ho povolal, bol tým milovaným apoštolom. A Ježiš bol milovaným učiteľom. Šimon ho miloval. Nie len potom pri tom zázračnom rybolove, keď to trikrát vyzná, Pane, ty vieš dobre, ty vieš všetko, ty vieš, že ťa mám rád. On ho mal rád. A toto sa mu stalo. Peter plače. To je ľútosť. Opravdivá ľútosť. Láska, ktorá je ubolená. A potom príde to, čo Ignác vraví, zaumieniť si, že s jeho pomocou sa polepšíme. Šimon Peter si akosi prestáva už trúfať. Veď si trúfal, že on nezaprie, aj keď všetci zaprú. A predsa sa mu to stalo. Preto si dáva predsavzatie, že s pomocou Božou už nezaprie. Nie ja sám svojimi silami, ale s milosťou Božou. Tak, ako to prosí Dávid v tom prekrásnom 51. žálme, si ho môžete doma nájsť. Bože, stvor vo mne srdce čisté a obnov v mojom ducha, vnútri ducha pevného. Pretvor ma. Ty ma musíš, Bože, pretvoriť, aby som sa stal novým človekom. Aby som už nehrešil. Lebo naozaj my znova a znova padáme do toho istého. Neraz do tých istých koľají. Ale môžeme. Lebo Bohu je to možné nás z tých koľají dostať von. Teda to je ten dôležitý moment ľútosti, ktorá vedie k predsavzatiu a k prosbe o Božiu milosť, aby sme sa z toho dostali. A teraz prejdeme ku rozlišovaniu duchov. Skôr ako by sme sa tým pravidlám venovali, treba predoslať niekoľko poznámok. Tie vnútorné hnutia v človekovi sú pre nás orientáciou a veľmi často sa môžu stať motorom nášho rastu. Keď sa človek nadchne, zapálí, vtedy čo si dokáže robiť. A lepšie povedanie, Božia milosť v ňom. Preto je dôležité, aby ten, kto sa usiluje o duchovný rast, sa snažil vcítiť do seba samého, do svojho vnútra. Všimnúť si, čo ním hýbe. A na to je potrebné, aby sme sa stali citliví pre naše vnútorné hnutia. To sú rozličné pocity, túžby, nálady. To všetko hovorí o stave nášho vnútra. Asi tak, ako teplomer, ktorý vložíme do vody alebo nejakej inej tekutiny, nám hovorí o stave tej vody, tekutiny, o teplote. A takú určitú teplotu má aj celý náš život.
Nielen telesnú, ale aj ten duchovný život. A tá teplota sa prejavuje práve v týchto našich pocitoch vnútorných. Aby sme im porozumeli, potrebujeme urobiť určitú klasifikáciu. Totiž to sa v nás niekedy varí ako v kotli. A my potrebujeme vedieť, že k čomu nás tie pocity vedú, čo oni s nami chcú urobiť. Aby sme sa v tom zorientovali. Lebo to je vlastne to rozlišovanie duchov alebo hnutí. Zorientovať sa vo svojom vnútri a prijať to, čo nám pomáha na ceste k Bohu a vystriehať sa toho alebo odmietnúť to, čo nám prekáža na ceste k Bohu. Vedieť sa tomu otvoriť a naplno s tým spolupracovať. Dokonca zdanlivo negatívne pocity môžu byť v určitých okolnostiach veľmi dôležité a potrebné, ako napríklad strach alebo hnev. Tieto pocity nám môžu pomáhať prekonávať zlo. Nie v iných, ale v sebe. Lebo v iných samozrejme, že sa to nedá. Dôležité je ďalej, aby sme vedeli, čo to je duchovná útecha. Lebo s týmto termínom tie pravidlá svätého Ignáca veľmi pracujú a to nám umožňuje rozpoznať naše vnútro, čo sa deje. Duchovnou útechou nazýva stav, ktorým sa v duši vzbudili nejaké vnútorné hnutie a ním sa duša zapálí láskou k svojmu stvoriteľovi a pánovi, ako aj vtedy, keď nemôžeme milovať nejakú vec na zemi pre ňu samu, ale len vo vzťahu k stvoriteľovi všetkých vecí. Teda nie sú to hocijaké pocity, ale to sú pocity, ktoré sprevádzajú náš vzťah s Bohom, našu vieru. A tieto pocity môžu výjsť na povrch napríklad pri meditácii. Keď človek medituje alebo kontempluje, ako sme vravili, udalosť, ako pán Ježiš premenil vodu na víno v Káne Galilejskej. Tam s Ježišom je svadba, židovská svadba, ktorá trvá týždeň, kde prichádza množstvo ľudí a radujú sa naozaj veľmi živým spôsobom. Je tam spev, je tam tanec, je tam všetko to, čo patrí k veľkolepej radosti a patrí k tomu aj hodne vína. A prosím, to víno sa míňa. A teraz sa stane, že človek napríklad má pocit, že toto sa nepatrí. V Ježišovej prítomnosti takúto zábavu až tak ďaleko to dotiahnuť, že nie je vína a on premení také obrovské množstvo vody na víno. To sú také 60 až 90 litrové nádoby, tie 2 až 3 miery. Jedna miera to je okolo 30 litrov. Čiže to je teda riadna zábava. To je veľa vína. A zrazu má človek pocit, že toto nie. Nevie sa tešiť. To môže hovoriť o našom vnútri. Že my sa nedokážeme tešiť s tešiacím sa Ježišom, ktorý sa spolu s tými svadobčami teší na svadbe. Máme možno nejaký predsudok. A možno toho predsudku bude potrebné sa zbaviť. A konečne útecho voláme každé rozmnoženie nádeje, viery a lásky a každú vnútornú radosť, ktorá
vyzýva a priťahuje človeka k nebeským veciam, k spáse svojej vlastnej duše. Toľko citát z Ignácových textov. Čiže radosť z viery. Teší ma to, že som veriaci. Mám radosť, keď prežívam nádej. To sú vážne pocity, ktoré vlastne naznačujú útechu. Že to je to, čo nás teší vo viere. To je duchovná útecha. Duchovná neútecha je všetko to, čo sa protiví tej úteche, ako to bolo už vyššie povedané. Napríklad zatemnenie duše, znepokojenie, náklonnosť k nízkym a zemským veciam, nepokoj pochádzajúci z rozličných poburovaní a pokúšení, pohýnajúci k nedôvere, k beznádeji, k strate lásky, aby sa duša cítila lenivou, vlážnou, zarmútenou, akoby odlúčenou od stvoriteľa svojho pána. Lebo ako útecha je protivou neútechy, práve tak aj myšlienky, ktoré vznikajú z útechy, sú protivou myšlienkam, ktoré vznikajú z neútechy. Čiže z útechy vzniká radosť, pokoj, láska, útecha, potešenie, mier. To je, ako Pavol hovorí, čo je ovocím ducha. Láska, spravodlivosť, pokoj. To sú dary Ducha Svätého vlastne. Čiže to, čo v nás vzbudzuje radosť, takú tichú, pokojnú radosť z našej viery. Som rád, že verím. To vo mne, aj keď, povedzme, prežívam nejaké iné veci. A tak vlastne máme tie Ignácove pravidlá pre prvý týždeň. Prvý týždeň duchovných cvičení je zameraný na očistenie sa od hriechov. To je to, čo v duchovnom živote sa nazýva via purgatíva, alebo očistná cesta. A tu sú vlastne dve sady pravidiel. A to je prvá sada, ktorá hovorí, že sú tu osoby, ktoré kráčajú od jedného ťažkého hriechu do druhého. A tu vraví, že nepriateľ, teda zlý duch, predkladá zdanlivé rozkoše. V tých istých dobrý duch však vznepokojuje a spôsobuje hryzenie svedomia. Je to veľká logika. Totiž tento človek sa nachádza v napätí medzi tým ísť k Bohu alebo vzdialovať sa od Boha. A tak, dobrý duch ho povzbudzuje v tom, čo ho viacej vedie k Bohu. Zbaviť sa ťažkého hriechu. A na to najlepší prostriedok je hryzenie svedomia. Zlý duch, ten ho chce upevniť na tej ceste odvratu od Boha a mu predkladá rozličné príjemnosti, rozkoše, čo by z toho hriechu mohlo povstať. Druhá skupina sú tí, ktorí sa usilujú očistiť svoje svedomie od hriechov a kráčajú od dobrého k lepšiemu. Čiže sú na ceste k Bohu. Ich smerovanie je už celkom jednoznačné ísť k Bohu. A tu dobrý duch dodáva duši silu a chuť, útechy, slzy, vnuknutia a pokoj, odstraňuje prekážky v konaní dobra. Čiže povzbudzuje ho na tej ceste smerom k Bohu, k dobru. Prejdeme ďalej, ako pôsobí zlý duch. Zlý duch pôsobí opačne. V tomto prípade vlastne odvracia od tej nastúpenej cesty. Ten, kto nastúpil na cestu od dobrého k lepšiemu, zrazu začne byť znepokojovaný tým, že azda
či on to bude vládať, ako povedzme Ignác, keď začal takto horlivo žiť, uvádza v autobiografii, že mal práve toto pokušenie. A vtedy vlastne na svoje skúsenosti objavil aj, ako zostaviť tieto pravidlá. Povedal som mu, môžeš mi ty darovať čo len jeden deň života? Je to v Božích rukách, koľko budem žiť. A ak ma Boh volá na takúto cestu, Boh má dosť síl na to, aby mi dal svoju milosť, aby som na tej ceste vytrval. Či už to bude do 60 alebo 70 rokov, čo vtedy bol už vysoký vek. A pokušenie ustalo, lebo predkladalo to, čo možno ani nikdy nenastane, ale znepokojovalo dušu. Preto hovorí Ignác, že v tej neúteche neslobodno robiť zmeny. Treba poprvé zostať verný a vytrvalý v predsavzatiach a rozhodnutiach, ktoré sme urobili v predošlej úteche. Čiže vtedy, keď bol v duši pokoj a my sme sa rozhodli nasledovať dobré vnuknutia, teda Boží hlas, máme kráčať, aj keď prichádzajú pocity znechutenia. Tou cestou treba ísť trpezlivo ďalej. Lebo v úteche nás vedie svojou radou dobrý duch. Boží duch nás vedie v tých útechách. Ten, ktorý nám dáva pokoj a radosť z viery. V neúteche prichádza zlý duch, aby nás odviedol zo správnej cesty. Aby nás znechutil, aby nám zahatal ten prístup k Bohu. On chce dosiahnuť svoje. Nie spásu našich duší, ale zatratenie. Preto nám vnuká všelijaké prekážky, ťažkosti, že my to nebudeme môcť uskutočniť. Energicky treba reagovať proti neúteche. To je veľmi dôležité, čo Ignác vraví. Tam treba byť jednoznačný a energický. Poprvé, viac sa modliť. To býva jedno z prvých pokušení. Keď niekto spácha hriech, tak sa mu vynára myšlienka, už nemá zmysel sa modliť. Ani chodiť na svätú omšu, lebo som spáchal taký alebo iný hriech. Práve vtedy sa treba modliť ešte viac. Lebo Ježiš prišiel volať hriešnikov. Neprišiel som volať spravodlivých, ale hriešnikov, aby sa obrátili. Čiže keď som ja spadol do hriechu, tak mám volať ako Šimon Peter, keď kráča po tom jazere, vystúpiac z lodičky. Ježišu, zachráň ma. Hyniem, topím sa. Ten, kto upadol do hriechu, má volať k Bohu. Topím sa, zachráň ma, ľutujem. Ale čo robí ten nepriateľ? Vlastne ho odvádza od ľútosti. Aby išiel preč, utiekol pred Bohom. Ďalší spôsob modlitby rozjímať. Ignác hovorí, predĺžiť si spytovanie svedomia. Čiže zahľadieť sa do svojho vnútra. Objaviť tie hnutia, ktoré nami hýbu. Aby cez to spytovanie svedomia sme prišli k ľútosti. A to je spasiteľné, ľutovať. Čiže znova sa vrátiť k Bohu. Takisto vhodným spôsobom sú kajúce skutky. Také kajúce skutky, to môže byť pôst, almužna, nejaké sebazaprenie.
tým všetkým vlastne sa priblížujeme k Bohu. Dôležité je, čo hovorí pre obdobie neútechy. Hovorí, toto sme prešli ďalej a teraz v neúteche je dôležité vytrvať v dobrom. Boh ponecháva človekovi milosť potrebnú k večnej spáse. Aj keď by bol spáchal smrteľný hriech, Boh ho neodsúdil, ale mu ponúka ďalej svoju milosť. A teda dostáva tú milosť pomáhajúcu. Nemá posvedzujúcu milosť, ale ho povzbudzuje. Preto treba vytrvať v trpezlivosti a dúfať, že čoskoro zase príde útecha. Že čoskoro nás Boh posilní. Dôležité je poznať takisto príčiny tej neútechy. Prvou príčinou a častou môže byť práve z našej ľudskej strany vlažnosť, neporiadnosť v duchovnom živote, nedbalosť, zanedbávanie modlitby, spytovania svedomia a tak ďalej. To sú veci, ktoré postupne vedú k tomu, že človek ochabuje v tej prvotnej horlivosti, ktorou sa rozhodol kráčať za Kristom. Boh nám chce ukázať, čo sme a ako ďaleko môžeme duchovne rásť bez jeho milosti. Že my vlastne zo svojich síl toho veľa v duchovnom živote nedokážeme. Potrebujeme Božiu pomoc. Boh v nás účinkuje a Boh v nás koná. Boh nám chce ukázať, že nie v našej moci je nadobudnúť alebo zachovať si veľkú nábožnosť, prenikavú lásku, ale že toto všetko je dar a milosť od Boha. To je veľmi dôležité si byť vedomý toho, že milosťou Božou som tým, čím som. A nesmiem sa vyvyšovať nad iného, že azda ja som lepší. Kto stojí, nech si dá pozor, aby nepadol. Lebo pokým je dnes, musíme s bázňou a chvením pracovať na našej spáse. V úteche sa pripraviť na neútechu. Dôležité je myslieť v úteche na to, ako sa zachováme v neúteche. Že nie vždy budeme plesať radosťou z našej viery. Že tu budú aj okamihy takej vnútornej vyprahnutosti a suchoty. A že pre tieto chvíle si potrebujeme v úteche načerpať silu. Preto hovorí Ignác, že sa treba cvičiť v poníženosti a v pokore. Lebo bez Božej pomoci nie sme schopní konať dobro. Treba si uvedomiť aj taktiku zlého ducha, ktorý chce byť skrytý, nechce byť odhalený. To je dôležité pre prvý týždeň duchovných cvičení, keď sa človek očisťuje. Druhý týždeň duchovných cvičení, alebo druhá etapa, je o tom nasledovať Krista a zjednocovať sa s ním. Vlastne náš život sa má stať tým nasledovaním alebo napodobňovaním Ježiša Krista. Preto vlastne je to cesta od dobrého k lepšiemu. Tak, ako sme to už hovorili. Teda, vlastnosťou dobrého ducha v tejto etape je dodávať duchovnú radosť. Zlý duch naproti tomu predkladá zdanlivé dôvody, prečo to nie je možné pokračovať na tejto ceste nasledovania Krista.
A zlý duch môže potešiť aj ako dobrý duch. A toto je práve to ťažké v rozlišovaní duchov, že ten zlý duch sa môže akoby preobliecť za dobrého ducha. A hneď dojdeme k tomu, ako to Ignác odhaľuje. Odhalil to na osobnej skúsenosti. Mal takú skúsenosť, že keď pochopil pred Bohom, že sa musí vzdelávať a nemôže dávať duchovné cvičenia bez toho, že by bol vzdelaný v teológii a stal sa kňazom, zrazu, keď mal študovať, prichádzali mu veľké útechy, radosti o Božích veciach. A miesto toho, aby ten čas venoval štúdiu latinčiny a filozofie, ho to zvádzalo, aby sa modlil. A časom pochopil, že toto je zvádzanie zlého ducha. Aj keď pod rúškom útechy z modlitby. Lebo v jasnom stave mysle a v úteche rozlíšil, že Boh od neho chce, aby študoval a stal sa kňazom. A čo vlastne toto robilo? No prekážalo tomu, aby splnil Božiu vôľu. Pod rúškom dobrého ho zvádza na cestu od lepšieho. To je dôležité, aby, ako hovorí, sme rozpoznali celý ten proces týchto tajných klamstiev, poznať začiatok, stred i koniec toho. A hovorí, že rozpoznávame to podľa zlého konca. Ten zlý koniec vlastne bolo to, že on síce sa bude veľa modliť, ale to, čo rozpoznal, že Boh ho volá ku kňazstvu a k štúdiu, to vlastne nesplní. To je nesplniť Božiu vôľu. Pod takýmto dobrý anjel sa dotýka duše milo a jemne, lahodne. A zlý duch sa dotýka prudko a s hrmotom. Príčina je v tom, že stav duše je opačný stavu tohto ducha, hovorí Ignác. Často sa stáva, že duša si robí rozličné predsavzatia a mienky, ktoré nie sú bezprostredne od Boha. Robí to na základe vlastného usudzovania a mienky alebo z činnosti dobrého alebo zlého ducha. Preto treba tieto veci preskúmať veľmi pozorne prv, než by sme ich dali plný súhlas pre ich uskutočnenie. Ignác, reflektujúc túto svoju skúsenosť ohľadom štúdia, reflektoval ďalej tieto skúsenosti, ktoré mu prinášali niekedy až mimoriadne svetlo. A on, ako mystik, uvažoval nad tým, že či naozaj táto skúsenosť je od dobrého alebo zlého. Ukazovalo sa mu niečo veľmi krásne, ako opisuje v autobiografii, plné očí a úžasnej nádhery, čo ho priam oslňovalo, ale dlho nevedel, že či tento jav je od Boha alebo od zlého. Až napokon, keď sa to dialo dlhšiu dobu, prichádza k tomu, že toto nie je od dobrého. Pretože mu to vždy prichádza na um vtedy, keď má plniť svoje stavovské povinnosti.
keď má plniť to, čo rozpoznal, že je jeho povolaním. To, čo ho Boh k tomu povolal. A preto sa definitívne rozhodol, že toto pekné, plné očí odmietne. Veľmi rázne a radikálne. A vtedy dostal vnuknutie, že odmietol zlého ducha. Že to bol priamo diabol, ktorý ho pokúšal. Pod rúškom dobra. Pravda, je to v situáciách, keď človek vlastne dochádza k tomu, že už rastie a veľmi intenzívne rastie na ceste duchovného spojenia s Ježišom Kristom. Táto vec nie je bežná u tých, ktorí sa dostávajú do všedných alebo dokonca aj smrteľných hriechov. Treba povedať toľko záverom, že dôležité je, aby sme sa naučili dobre si spytovať svedomie. Aby sme vnímali hnutia nášho vnútra. To, čo sme začali, čo nami hýbe, naše pocity, naše túžby, naše predstavy, očakávania, to všetko nami hýbe. Ak my dobre rozpoznáme toto svoje vnútro, rozpoznáme aj to, o čom sme hovorili v tejto druhej sade pravidiel pre rozlišovanie duchov, totiž rozpoznáme naše slabé miesta, našu ambicioznosť, ješitnosť. My chlapi sme dosť ješitní. To patrí k náture muža. Ale aj ženy majú svoje slabé stránky. Treba si spoznať tú svoju slabú stránku. Lebo odtiaľ potom vychádzajú mnohé tie ťažkosti, kde nás môže pokúšiteľ pokúšať. Druhá vec, že myšlienka, akokoľvek zlá, ktorá by nás v nás skrsla, sama o sebe ešte nie je hriechom. Lebo ona môže byť iba obyčajným pokušením. Tá myšlienka totiž môže navádzať na zlé. Ale až vtedy, keď človek spozná, že navádza na zlé a sa pre ňu rozhodne, že ju chce, tú myšlienku, či už ju realizovať v slove alebo v skutku, až vtedy spácha hriech, keď chce. Ale ak on s tou myšlienkou bojuje, možno sa mu ju podarí odraziť na prvý raz, že je to nahrávka na smeč a dostane tá myšlienka tvrdý úder a je po nej. Alebo s ňou zápasí dlhšiu dobu. Ignác vraví, ten zápas môže trvať aj minúty, môže to aj 20 minút, aj pol hodinu trvať. Ale ak počas toho zápasu nedá súhlas s tou myšlienkou, s tým pokušením, tak nespáchal hriech. A to je ďalšie, čo používa tento zlý na to, aby znepokojoval dušu, keď najprv takto dlhodobejšie človeka pokúšal, tak mu začne navrávať, že spáchal hriech. Hriech nespáchal, lebo nedal súhlas. Spáchal hriech iba vtedy, keď súhlasil s tým. A skutok, ak sa rozhodol pre niečo, tak potom už nie je dôležité, či ho aj ten vykonal skutok, ale dôležité je, že sa rozhodol. A tak je veľmi dôležité aj to, aby sme sa my cez tieto cvičenia naučili rozhodovať sa jednoznačne pre Boha. Boh musí byť na prvom mieste. A všetko ostatné
sú len prostriedky, ktoré používame smerom k Bohu natoľko, nakoľko nás k nemu privádzajú a natoľko sa ich zriekame, nakoľko nás od toho odvádzajú. Ďakujem vám za pozornosť.